Operná časť Zvolenských zámockých hier pokračuje ďalej aj v týchto dňoch. Štátna opera pripravila pre priaznivcov vážnej hudby exkluzívnych hostí. V stredu večer na Zvolenskom zámku uvedie Verdiho Requiem. To patrí k jeho najhranejším dielam. V predstavení si vypočujete štvoricu hostujúcich solistov Adrianu Kohútkovú, Teréziu Kružliakovú, Miroslava Dvorského a Petra Mikuláša. Adriana Kohútková patrí k významným sopranistkám opery Slovenského národného divadla a má za sebou predstavenia v najväčších európskych operných domoch. Terézia Kružliaková patrí k mladej speváckej generácii a pochádza zo známej banskobystrickej rodiny Babiakovcov. Peter Mikuláš je renomovaný operný a koncertný solista s basovým hlasom. Tenor v Requiem zaspieva popredný operný spevák Miroslav Dvorský s dlhoročnými skúsenosťami účinkovania v zahraničí. Si nepamätám, koľkokrát som spieval Requiem. Keď tak letmo počítam, tak určite možno 40 koncertov, možno viac. Určite veľmi, veľmi veľa produkcií. Dokonca sme robili produkciu v Miláne s majstrom Ricardom Šajim, kde sme robili 6 koncertov. Čiže keď by som to len takto počítal, tak tých produkcií bolo veľmi veľa. Ale vždy sa na to teším rovnako. Je to jedno nádherné, strašne silné dielo a ja si to vždy užívam, aj keď je to veľmi, veľmi náročné, má to veľmi veľa úskalia. Verdi Requiem je jedno z najkrajších diel, ktoré som kedy spievala a počula, ale musím ale povedať, že je jedno z najťažších. Ja osobne mám pred ním veľký rešpekt a napriek tejto obave veľmi rada toto dielo spievam a vždy sa na ňo teším a budem si želať, aby tí poslucháči a diváci mali z toho tak nádherný dojem, ako mám ja. Ja sa veľmi teším, že môžem predviesť spolu s mojimi kolegami a so štátnou operou Banská Bystrica, dá sa povedať, tak trošku aj mojou domovskou scénou, že mám tu česť zaspievať si toto krásne dielo duchovné a od takého velikána ako je Giuseppe Verdi a ako už aj Adrika povedala, je to nádherné, nesmierne nádherné dielo duchovné, až by som to povýšila na také jedno z najväčších a najvyšších duchovných diel, aké je napísané z môjho pohľadu a ja mám pocit, že to je, pokiaľ som to spievala už viackrát, vždycky taká, našťastie taká spätná väzba, že to cíti človek, že jednoducho je to dielo, ktoré treba odovzdať a na to najvyššie miesto, takže vždycky na toto myslím a je to nádherne napísané, tak v podstate sa teším o to viac, že je to na Zvolenských zámockých hrách. To je teda fakt kľúčové dielo, nielen Verdiho, ale aj pre spevákov, dielo, ktoré lezie pod kožu, lezie do ducha, lezie do človeka svojim námetom, svojim poslaním a hlavne muzikou. Tá hudba je hlboká, nádherná, krásna a človek to veľmi rád spieva. Requiem patrí k najvýznamnejším dielam vážnej hudby. Solistov v predstavení na zámockých Zvolenských hrách doplní orchester a zbor štátnej opery. Ja považujem Verdiho Requiem jedno z najväčších diel vokálno-instrumentálnej tvorby, čo sa týka instrumentácie, náročnosti partov, zborových výstupov. To je to veľmi úžasné, silové, nádherné dielo. Predstavenie uvedú v stredu 26. júna o 20. hodine na Zvolenskom zámku.